Som to vyliezla. Dobre, točíme. No máš, Peťo! Veď ale čo 2 hodiny sa odviazuješ? To musím mať za chvíľu. Všetci usnúť poprosím. Strašne dlho ti to trvá. Dobre. Podnižšie. Dobre, teraz to reže riadne. Točíš? Ty kokos, to ma len chvíľa potešil. Ja som to dal, bo Počkaj, ja ti poviem, hej. Ja ti poviem. 3, 2, počkaj. Ja len príklad teraz, nespúšťaj ma. Aký príklad zás, ja ti dám 3, 2, príklad. 1, štart. Keď poviem štart, tedy ma pustíš. Jasné. Takže 3, Točíš? Ale odraziť sa musíš. 3, 2, 1, štart. Ty kokos, si Veď makaj! Počkaj, on ide skákať teraz na 2 mi polovice. nízko zastavil. Nie, Ty kokos, ale sa mi dotiahneš. šmíka teraz. Ale iba raz si sa mal odraziť. Prečo si sa viackrát odrážal? Raz si sa No, mal lebo som odraziť išiel a ku dosť. skale. Ja som ťa pustil v momente, ale ty sa odrážal. Ale aj tak bolo ako minule to šlo rýchlejšie. No, poď hore, do toho kruhu, veď ho máš kúsok pred sebou, veď sa ho chytnú. Neviem. Nohami sa postav, nie? Tam máš kruh, postav sa naň. Ale doľava musíš ísť, Peter. Veď ja viem. Hovorím, postav sa na ten kruh. Do tohto. Hej, ale postav sa na ten kruh. Veď ti hovorím, nevidíš ho? Ale praváčkou si sa má. Kde si? Počíš ho? Tak prečo ideš celý čas doprava? To nedočiahneš takto, tu Ja zabúda. viem, ale musím si nás chytiť. Ale vpravo nemôžeš, musíš vľavo hľadať tie chytky. Nie vpravo. Ako chceš ísť doľava, keď... Daj si tú expresu už. Cvakni sa. Ty čo kameruješ? Ale nie do šlingy, iba do dieru expresy, čo robíš? To je jedno. Iba do expresy. Na čo máš tú šlingu tam, vysvetli mi to. Vravím iba do expresy, no opak robíš, ty furt opak robíš. No teraz hore nevylezieš, pretože ťa to drží, Peter. Nie, nedržím ma zatiaľ. Nie, a čo robíš? A ako čo chceš urobiť? Ja neviem vôbec, čo robíš. Rukavice by pomohli? Veď sa pritiahni rukou a cvakni sa expresou, náhradnou, čo máš. Máš ju na pravej strane, ak vieš o tom. Cvakni sa, daj si ju najprv do očka a cvakni sa do sedáku. Šmíka na ruku. Veď sa ale pritiahni za expresu, Peter. Tu mi nevrav, že sa nepritiahneš. Ty raz budeš, hej, 50 zibov, určite. Sa mi šmíka. Ale rukami sa pritiahni. To nevadí, že sa šmíka. No, bože, jeden ťah nevieš robiť, Peter. Tak si Dobre. má byť. A som pripnutý. Dole. Ja sa ako zachytím. No. Čakaj ešte, na mňa. Nič nerob skôr. Super sa išlo hore. No, trojku. Stiahli, áno. Nie, ešte tam. Tak možno by som si šla ešte vyli. Ak môžem. Však si aj pôjdeš. Čo? Maťka. Ahoj. Odtiaľ to nie. No, Peter, ja som ready. Jediný. 5 metrov, hej? A ja som čo? 5 metrov som ti dal. No tak, no. Teba neráta. Dobre, Bo ty si ma pozbudzoval už od začiatku. Víš, 5 metrov má to táto skala? Á, nie. Nemá čo si. 5 metrov, veď viac, nie? Minimálne 8, 9, Dobre, 9. no. Minimálne 10 metrov. Kokos, potím sa ako keby som bol v Afganistane. Na misii.
No Mišo, točíš? Točím celý čas. Dávaj Peter, odvezuj sa. Dávaj. Čakám ja na teba. Už si? Robíš 2 hodiny zás. To sa mi šmíka. Rukami. Minule som mal máčo, tak sa mi dalo. Peťo, ale pohni. Mišo, ale dúfam, že ste nestiahli lano z tej trojky. Nie, to je tam stále pripravené, aby si ju mohla vyliezť ešte zo 2 razy. No čo robíš, bohača? Ježiš. Mi šmíkajú ruky. Čo? Bože, veď koľko. 2 cesty som dneska vyliezla. Ale šmíkajú, bože, veď sa pritiahnu. Máš 2 karabíny tam, čak. Jednu. No jednu. A slučku už si zrušil? Ako? Slučku už si zrušil? Ta vyčerpa. No tak dávaj. Minule som mal Veď sa máčo. pritiahni za kruh a odopneš karabínu. Za kruh sa pritiahni. Ty nevládneš. Dávaj. Bo ja tu aj stvrdním kam. Už! Čo je už? Má to tam iskry iba. Ty si debil. Jano, daj si prilbu, lebo takto rozbiješ kotrbou šuter. Nie, nie, nie. Že by popraskala skala. Budeš ako Dynamika taký gay. Mňa minulá nepohol. Však. No, Poď, Peter. Počkaj, musím sa... Môžem ti chyť sa toho krvu, nedáš si povedať. Ale kde mi náhodou si jebne po prstoch a čo potom? Stále vravíš, že sa nemám kulou chytať. Ale kruhu sa môžeš, do borháku nemáš pchať ruku. Kruhu sa môžeš chytiť, amatér. Kruhu som sa Ty, Peter? ja chytala každú chvíľu, Á, tak si rob ako chceš. keď nie, tak som sa šlingol. Boha, ale ja tu takto dlho nevydržím, Peter. Už mu visí, no. No vidím, Oj. Tak tam ostaneš. Minule si to urobil za 10, za 30 Minule som to urobil za 5 sekúnd, ale som mal máčo. ale mi šmíka. dnes si už normálny na typo. Môže odľahčiť sa a vypnúť to. Sa neudržíš za tú chvíľu, 2 sekundy. No, to niečo. Už? No. Hoj, dávaj, 3, 2, 1! dávaj, dávaj. Mal si mu dať ešte viacej. Čo si, vidíš koľko skončil, máme. Však práve. Musíš počítať. Vidíš, ani so mnou nepohlo. Choďte, teraz si dajte jednu spoločnú pustu, vy dvaja gejovia a... 3 hodiny. Veď ale bez máča, malé minule som to za 5 sekúnd, lebo som mal Pardon, máčo. už som ticho. Šmíkalo. No spoločná pusta, chlapci, ešte. A Janči, ja viem, že za borák sa mi nedalo chytiť, lebo sa mi šmíkal za borák. Tak som sa musel za skalu. No poďme pusu, ešte nech to môžem končiť. Poď, Naďka, dám tebe pusu. nie. Ale Gratulujem do skoku. Ďakujem.